prvom kole prvej ligy starších žiakov 15-ročných zvíťazili mladí futbalisti FC Nitra nad FK Púchov 5-0. Prvých 15 minút zápasu sme mali dobré tempo, po 20 minútach zápasu sme sa dostali do takého trošku útlumu, prispôsobili sme sa súperovi. Druhý polčas znova prvých 10 minút, veľmi veľa šancí gólových. Bohužiaľ nepodarilo sa nám premeniť, zlomili sme zápas v podstate nejakých 20 minút do konca. Chlapcov musím ale za predvedené výkony pochváliť. Škoda nevyužitých šancí, ktoré sme si v zápase dokázali vytvoriť. Musím pochváliť aj súpera, že hral do konca. Stav 5-0. Na jednej strane teší, na druhej strane škoda tých príležitostí. V domácom drese sa strelecky presadil Tancík, Dojčinovič, Kiš, Oravec a Rapavý. V žiackej súťaži 14-ročných futbalistov zvíťazili v súboji Nitra Púchov rovnako domáci hráči, keď nastrieľali súperovi 4 góly. Viacero príležitostí sme premárnili, ale myslím si, že máme aspoň na čom pracovať. Vieme, kde nás teda tlačí topánka, takže chlapcov musím pochváliť za snaživý výkon. Myslím si, že sme zaslúžene zvíťazili a dúfam, že sa nám podarí zlepšiť tú koncovku, ktorá sa nám dneska v niektorých prípadoch nepodarila a že tých gólov bude padať viac. V drese Nitry sa dvakrát presadil Budaj, po jednom góle pridali Ševčík a Franko.